Dlhé roky veľký počet Kovačičanov sviatok práce oslavoval vedľa cesty Kovačica Uzdín. Z bezpečnostných dôvodov na iniciatívu Kovačickej správy už desiatku rokov občania Kovačice prvomájové sviatky trávia v tzv. Kovačickej hvorky. Veľmi je dobré, že sa to teraz stáva na predsa bezpečnom meste, lebo je to v dedine a postojí úplná kontrola nad všetkými, ktorí sa tu nachádzajú. No, ale zlá vec z toho všetkého je, že tam potom máme veľký počet ľudí, ktorí dbajú o sebe aj o druhých, ale máme jeden počet ľudí, ktorí nedbajú ani o sebe, ani o druhých. Tak potom máme sekania stromov zdravých, mladých, každý rok. To nie je malý počet, aj my každý rok apelujeme na ľudí, že by to nerobili. Dobre, znečisťovania a také veci, zase máme jeden počet ľudí, ktorí si za sebou poriadia, jeden počet si to nikde neporiadi, poriadi to potom JKP a nie je nejaký problém. To sa pálí potom ohem, čak načím bať na to, na to bylovedie prírode, znamená tak aj tu, to ipak je to 3 hektáry, 30 000 m2 je dreva, ktoré je dosť husté nasadené, takže načím bať na to, lebo nedaj Bože, ak by sa to zapalilo, to by baš bol veľký problém za celú dedinu. Znamená, kto god zapalí ohem, načím, že by na ňo dbávaj, aby ho potom zadusil, ako sa patrí. Myslím, naši robotníci to obchádzajú, keď ako kera grupa ľudí odíde, my obídeme, preveríme, či je to všetko ako načím, či je zadusené, máme piesok, a to potom na taký spôsob obezbedíme. Ale každá grupa, tí ľudí, každý človek by mal dbať na to, lebo práve je to najopasnejšie, niečo, čo najviac zarozí. Okrem ochraňovať prírodu z verejnokomunálneho podniku Elan varujú výletníkom neoškodzovať ani zariadenia novovystavaného prečisťovača pitkej vody. V 2011 alebo 2012 roku, ja sa už teraz nepamätám dobre, sme prvýkrát museli angažovať jednoducho agentúru, ktorá sa baví o zabezpečovaním objektov, lebo pár rokov predtým sa stávali škody. No to sa vandalské veci znamená, rozbijania, lúpania, obijania a tak ďalej. Potom sa to troška smírilo, viac rokov bolo všetko šore, medzi tým pred pár sem rokma zase sme mali oškodovania našich objektov, postrojenia a tak ďalej, takže tohto roku zase budem myslieť angažovať agentúru, že by to merkovala, ale myslím si, že bude všetko OK. Sviatku práce sa najviac tešia tí mladší, ktorí sa na 1. maj pripravujú aj niekoľko dní či týždňov skôr. Tohto roku máme viacej tých vecí, ktoré sa sklopilo, znamená, máme deti, nejdu do škole, pekný je čas, pršalo, ale nie je zima, takže už máme jedno 5-6 dní na zadok týchto najmladších, ktorí tam si teraz riadia a chystajú sa. Tu sa aj títo starší, oni troška ozbilnejšie sa s tým bavia. Ale myslím, ten najväčšia koncentrácia 30. aj 1. A obyčajne sa to aj zakončí do 2. maja. My sme to boli tak aj zaprosili všetkých pre pastom rokma, že by to bolo 30. aj 1. Že by to netrvalo dlhšie skrze nás, skrze na funkcionovanie nášho komunálneho podnika. A ľudia to prichytili, myslím, že to teraz viac nie je problém. Okrem doma, počas 1. mája Kovačičania často zavítajú aj do súkromných viníc, alebo niekam ocestujú. V Padine, okrem parkov medzi výletníkmi, obľúbená je tzv. Višničková hvorka. Pre Debeľačanov obľúbené miesto na oslavu 1. májových sviatkov je Jarmočisko a v Crepaji Staré vinohrady. Občania Samoša 1. májové sviatky trávia hlavne na futbalovom ihrisku a mnohí odchádzajú aj do Jarkovca a okolitých osad. Pobrežie a okolie rieky Tamiž je tiež obľúbené medzi výletníkmi, ktorí majú radi prírodu. A práve toto miesto je voľba na oslavu 1. májových sviatkov mnohých obyvateľov Kovačickej obce.